Like is a Flower od nás z Antény krátučko pred 7, no ešte pohľad aj na naše cesty, tie sleduje Petra Hyblová, čo ešte je nové? Ešte by som povedala predtým, keď už hovoríme o tých kvetoch, no. Nezabudnite nám ženám nakúpiť nejaké ružičky, my sme to tiež s kamarátkami robili, keď sme boli mladšie, keď boli naši kamaráti trošku podkurážení, tiež sme ich nutili, nech nám kúpia rúže. Dobre, poďme aj na cesty, cestnú kontrolu máme na viazde do Košíc, Pereša v smere z Malej Idy. To je všetko. Nie, lebo ja som sa teraz zamyslel, lebo ja som videl predávať aj také rúže a namiesto vlastne toho kveta boli také čipkované nohavičky, vieš, ktoré ako by sa reagovali.